Prečo Košice hrajú úplne inú realitnú ligu ako zvyšok Slovenska? Na Slovensku vidíme jasné trendy. Priemerná cena atakuje 3200 eur za meter štvorcový. Hypotéky začínajú na 3% a odhadovaný rast na budúci rok sú 4%. Ale pre Košice sa odhaduje rast až 6%. Prečo? Pretože naše lokálne motory idú na plný plyn. Finišujúce Volvo, silní zamestnávateľia a status krajského mesta. Výsledok sme videli už tento rok. Ceny nehnuteľnosti v Košiciach vystrelili hore o 12%. Dopyt je jednoducho obrovský, pretože práca pribúda a úroky mierne klesajú. A tu je ten najdôležitejší fakt. Košice potrebujú ročne približne 2500 nových bytov. Minulý rok sa ich odovzdalo približne 1200. Tento obrovský deficit s drahšími materiálmi vytvára extrémny tlak na ceny. Čo to znamená? V Košiciach ešte dlho bude dopyt predbiehať ponuku a to tlačí ceny nehnuteľností nahor. Na tomto trhu potrebujete presné dáta, nie dohady. Sledujte náš realitný kompas.